rámci programu cezhraničnej spolupráce NPI sa uskutočnil prvý štúdijný workshop, ktorého sa zúčastnili predstavitelia zo Slovenska a z Ukrajiny. Poradí tretí slovensko-ukrajinský projekt pod názvom Vytvorenie centier prvého kontaktu na Ukrajine a ich vzájomná spolupráca má za úlohu vytvoriť dve poradenské centrá pre malých a stredných podnikateľov. Začiatkom 90. rokov Európska únia mala zámer pomôcť rozvoju malého stredného podnikania, vtedy na Slovensku sa začali zakladať siete malých a stredných podnikov a teda prišla s iniciatívou vtedy programu FARE ako predstupovej pomoci založiť centra na podporu podnikania. Založili sa prvé tri centra v Poprade, Martine a v Nitre v roku 1992 a za nimi nasledovali ďalšie až do celkového počtu cirka 18 centier na Slovensku. Na workshope boli zastúpení 7 riaditelia centier prvého kontaktu, regionálnych poradenských a informačných centier a podnikateľských inovačných centier, v skratke BIC. VIC, to je podnikateľské poradenstvo, spracovanie žiadosti pre eurofondy a vzdelávanie začínajúcich podnikateľov. Potom je to prevádzka TV Reduta, vlastne to je regionálne vysielanie a priemyselné parky inkubátory, kde vlastne poskytujeme prenájom nebytových priestorov pre začínajúcich inkubátorov podnikateľov a v priemyselnom parku pre riadnych fungujúcich našich aj zahraničných. Konkrétne prezentácie mali informovať ukrajinských zriaďovateľov o tom, ako dané centrá fungujú v praxi a čím sa líšia. Našim hlavným zameraním je poradenstvo pre miestnych nezamestnaných, ktorí chcú začať podnikať. Vzhľadom na to, že u nás je dlhodobo vysoká miera nezamestnanosti a máme v evidencii dlhodobo nezamestnaných, tí sú väčšinou vo veku nad 50 rokov alebo tí, ktorí práve skončili stredné a vysoké školy, teda absolventi. Každé informačné centrum je odlišné a jedinečné. Centrum prvého kontaktu Levoča sa snaží spájať verejný a súkromný sektor, čoho výsledkom je riešenie problémov konkrétnej lokality. Najdôležitejšie projekty, ktoré boli pre nás významné, sú Žena matka na ceste k úspechu, kde sme podporovali a motivovali ženy na materskej dovolenke k tomu, aby sa ujali na trhu práce a aby nevypadli vlastne z kontextu svojho vlastného života a pracovného života. Niektoré centrá fungujú na území Slovenska už viac ako 20 rokov. Každé z nich plní iné poslanie, no myšlienka je tá istá – pomáhať ľuďom. A práve túto základnú úlohu majú šíriť zriaďovatelia centier na Ukrajine. Jednodňový štúdijný workshop Slovákov a Ukrajincov nekončí. Čaká na nich návšteva centier v Potatranskom regióne. Zo Spišskej Soboty pre televíziu Zemplín, Simona Inkabová.